Európska ľudová strana je najpočetnejšou, najväčšou európskou politickou silou. Združuje vyše 70 strán, dominantne v krajinách Európskej únie a v európskych inštitúciách, ale aj v tých ďalších, ktorým sa hovorí buď kandidátske, alebo asociované, alebo jednoducho európske krajiny. Je to veľmi dôležité, že v spoločnej Európe existujú aj spoločné európske politické štruktúry, pretože len tak sa dá vytvárať stabilita a istá kontinuita pre dôležité a dnes stále vážnejšie agendy v rámci Európskej únie. Zo Slovenska je súčasťou Európskej ľudovej strany KDH od samotného začiatku a zároveň sú tu aj ďalšie strany, ktoré prišli pred niekoľkými rokmi, respektíve sú súčasťou aj preto, lebo Európska ľudová strana na Slovensku má SDK, UDS, takisto SMK a Most Híd. Táto strana má najväčší klub alebo frakciu v parlamente, má najväčší podiel komisárov, respektíve predsedov vlád a prezidentov, čo je súčasť Európskej rady. Takisto nominovala práve kvôli volebnému postaveniu vedúce osobnosti do čela Európskej komisie a do čela Európskej rady, teda Jean-Claude Junckera a Donalda Tuska. Je veľmi potrebné, aby Slovensko bolo tu prítomné, lebo tu sa varí politika, tu sa pripravuje program a spoločné postoje, ktoré sú veľmi často dôležité a rozhodujúce aj pre slovenské záujmy, už či finančno-ekonomické, alebo bezpečnostné, environmentálne, politické.